Boli sme ešte v Dolnej Strehovej minulý týždeň na pretekoch a teraz ideme Prešov skúsiť, tu sme ešte neboli, takže nepoznáme rýchlostné skúšky, to uvidíme zajtra. Ešte dneska máme opliatku večer, tak podľa toho sa zariadíme. Pocitu, že to celé absolvovali bez problémov. Ako veľmi pekná rýchlostka. Prvýkrát sme ju išli v živote a páčila sa nám a aj nám sadla, si myslím. A išli troška opatrnejšie, potom zrychlovali, takže sme opravili aj čas. Skončili druhý v triede, pravdepodobne, tak sme radi, aj sme že došli. V týchto súťažiach máme viacej, podstatne viacej žien. A že prejdú potom postupne cez slovenský rally pohár až do majstráku. Verím, že to bude platiť. Robo Bereš a Veronika Krivdová odchádzajú, aby sa o dva týždne uvidíme, predstavili.